MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. No a toto je ten banický kráhan, o ktorom som bola včera večer s jedným odborníkom poučená. Toto je torzo banického kráhana kovového, ktorým si baník prisvetoval v podzemí. Doslova to bolo pre neho svetlo v tme. Boli veľmi vzácne, používali sa dlhšiu dobu a je veľmi pravdepodobné, že sa teda dedili z generácie na generáciu, keďže boli v obehu 100, prípadne aj 200 rokov. Tomuto kráhanu teda chýba hák, ktorým sa vešal na stenu a teda aj držiak na kľúd. Je to, zachovala sa v neho len teda tá miska so zobačikom, kde kadiaľ previsel kľúd. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.